Takže, vážení, vítam vás pri ďalšom videu o sedmičke G70 LCI, monolitická sedmička facelift. A v tomto videu sa pozrieme na zadnú časť sedmičky, ktorá tiež prešla radikálnou zmenou oproti predchodcovi. Vítajte, som nadšený. Takže, samozrejme, už pri bočnom pohľade zaujme tá padajúca zadná časť. Samozrejme, na streche typická plutvička BMW. No a prejdeme teraz k tej zadnej časti, ktorá je po facelifte dizajnovo zmenená. Čo sa týka zadnej časti ako takej, je bez väčších dizajnových zmien. V podstate zhodná s predfaceliftovou verziou, ale radikálnou zmenou prešli zadné OLED svetla. A keď som pri predfaceliftovej verzii hovoril, že tie svetlá by mohli byť na takú veľkú masu karosérie trocha väčšie, tak tu vlastne sa s tým BMW úplne vyhralo a v zadnej tej majestátnej časti dominujú horizontálne svetlá natiahnuté až do boku karosérie a vlastne tým opticky rozširujú karosériu, ako vpredu rozširujú tie Swarovského kryštály karosériu, lebo sú dlhšie, tak tu sú tie svetla natiahnuté cez celú zadnú časť a zachádzajú už do boku karosérie a opticky naťahujú tú karosériu. Samozrejme dvojica segmentov denného 3D svietenia, ktoré vystupuje kvázi do priestoru, no a odznáčik 740. No a spodný M-kový difúzor, no a tu je brzdové svetlo, no a tu je vlastne takéto ešte dizajnové vybranie na kufri, no a tu je umiestnený znak BMW, decentné lípko na zadnom kufri, no a tu je kamera, no a tu sa otvára kufor, vážený, takže dizajn je fakt monumentálny aj z prednej, aj z zadnej časti a opäť to BMW cieli na ten čínsky a azijský trh, kde vlastne má a chce mať tie najväčšie predaje svojej vlajkovej lode. Takže technologický vrchol z Mníchova, vlajková loď od BMW, auto, ktoré je neskutočne sci-fi a technologické a až tak, že BMW zachádza za hranice nemožné.